My tu máme dve modelové situácie. Že, čo by si povedal? Prvá, hej. Finále majstrovstiev sveta vo futbale Slovensko-Česko. Vo vypätej atmosfére sa prezident Kiska neudrží, vybehne na trávnik a nechtiac inzultuje superovho brankára. Zápas sa nedohrá, prehráme kontumačne. Peter, prosím ťa, teraz ty predstúpiš pred novinárov svetových médií a slovenských. A čo nám povieš? Zrejme, svetová verejnosť musí pochopiť prepetosť danej situácie, keďže bolo to očividne celému svetu jasné, že ten zákrok proti slovenskému útočníkovi bol krajne nespravodlivý. Isté. A prezident republiky, som videl, sa celý čas snažil ovládať, ale už to bolo natoľko vypeté, že sa to muselo stať. Každý to musí uznať, že to bolo v záujme bránenia záujmov Slovenska. Národných. Národných. A už chodia aj podporné listy, faxy a SMS-ky od občanov Slovenskej republiky, že sa zastal a bolo to spravodlivé a správne. Na stretnutí s predstaviteľmi V4 príde prezident v tielku, bermudách, šlapky, ponožky a slamený klobuk. Samozrejme, že spôsobí FAPO. Modné. Čo nám na to povie hovorca Petrus? Nie, ono to bolo v rámci neformálneho popracovného... No brutálne neformálne. Neformálneho popracovného rokovania na kúpalisku v Štúrove, kde to bolo aj napísané, takže to bolo tak primerané. Všetci boli, aj prezident maďarský, tak to bol aj prezident Zeman dokonca, ktorý je známy takýmito... Žoviálnymi kúskami. Áno, takže bolo to v rámci neformálneho popracovného programu, takže to bolo prípustné. Pán hovorca, ale je problém pošepkať pánovi prezidentovi, že ponožky došla pekne? Nie, to bolo v určitom štádiu vyzliekania sa zákerný nejaký paparazzi,